ústavy a paragrafu 17 odseku 2 zákona o rokovacom poriadku na žiadosť skupiny 45 poslancov Národnej rady Slovenskej republiky. Prosím, aby sme sa prezentovali a zistili, či sme schopní sa na tejto schôdzi uznášať. Prosím, prezentujte sa. Prítomných 76 poslancov, konštatujem, že Národná rada je uznášania schopná. Na 5. schôdzi Národnej rady Slovenskej republiky budú overovateľkami poslankyne Zuzana Matejčková a Zuzana Mesterová. Náhradníkmi budú poslanci Michal Moško a Branislav Bančo. O ospravedlnenie na dnešnej schôdzi požiadali poslanci Čaučík, Holečková, Janskulík, Majerský, druhý pán poslanec Majerský, pán poslanec Mikloško, pán poslanec Vlček. O ospravedlnenie neúčasti z dôvodu práce neschopnosti požiadala pani poslankyňa Záborská a pani poslankyňa Mačicová. Zároveň si vás, vážené pani poslankyňa a vážení pani poslanci, dovolujem informovať o zmenách v spôsobe používania jednotiek a mikrofónov v rámci rokovania. Ponovom sa v rámci vystúpenia v rozprave za rečníckym pultom, a prosím pozorne ma počúvajte, aktivuje mikrofón a časový limit priložením karty poslanca alebo člena vlády, bez toho, aby ste museli stláčať fyzicky hardwareové to červené tlačidlo na spustenie mikrofónu. Stačí pri príchode na rečnícky pult sa už len prihlásiť kartou. A zároveň stlačenie fyzického tlačidla odpadá aj v prípade faktických poznámok alebo procedurálnych návrhov z poslaneckého miesta. Stačí, keď sa iba prihlásite s procedurálnym návrhom alebo s faktickou poznámkou a mikrofón vám bude zapnutý priamo z centrály riadenia tohto celého nášho úžasného systému. Poslanci v žiadosti o zvolanie schôdze navrhujú na tejto schôdzi prerokovať jeden bod, ktorý je uvedený v pozvánke. Je to tlač 92. Návrh skupiny poslancov na prijatie uznesenia Národnej rady Slovenskej republiky k správe NKÚ o výsledku kontroly 2023 s názvom Hospodárenie s verejnými prostriedkami vynaloženými na Expo Dubaj. Podaný návrh bol podľa paragrafu 17 odsek 3 zákona o rokovacom poriadku rozhodnutím číslo 83 pridelený na prerokovanie výboru pre hospodárske záležitosti. Taktiež bol zaslaný vláde na zaujatie stanoviska. Dámy a páni, predtým, ako dám hlasovať o návrhu programu 5. schôdze Národnej rady, chcem, aby sme hlasovaním zároveň odsúhlasili aj priebeh tejto schôdze zatiaľ, a to ten, že keďže začíname dnes o 10. hodine, tak nebude počas tejto schôdze, aspoň v tento deň, teda ak bude trvať viac dní, neviem, ale tento deň obedná prestávka. A toto by sme schválili schvaľovaním programu schôdze ako takom, že budeme teda pokračovať odteraz od 10. až zatiaľ do 19. A ak by tá rozprava mala byť nejakým spôsobom dlhšia, vzhľadom na to, že zajtra sa o 1. začne riadna schôdza Národnej rady, o 5. by som zvolal grémium, ak dovtedy teda Národná rada neskončí. Ale zatiaľ teda hlasovaním o programe zároveň vyjadríme náš súhlas s tým, že budeme rokovať dnes bez obednejšej prestávky. Dámy a páni, prosím, prezentujme sa a hlasujme o návrhu programu tak, ako je uvedený v pozvánke. Prítomných 76, za 76, konštatujem, že sme program 5. schôdze Národnej rady schválili. Pristúpime teda k samotnému rokovaniu o schválenom bode programu tejto schôdze. Ide o tlač 92. Dávam teraz slovo poslancovi Erikovi Kaliňákovi a prosím ho, aby za skupinu poslancov tento návrh uviedol. Nech sa páči, pán poslanec Kaliňák, máte slovo ako spravodajca. Navrhovateľ. Ďakujem pekne, pán predsedajúci. Aby som zadosť učinil svojmu pietnemu odevu,
Začnem túto mimoriadnu schôdzu slovami. Dnes sme sa tu zišli, aby sme dali posledné s Bohom politickej kariére Richarda Sulíka, ktorý sa síce chystal za pár mesiacov z uteka do Bruselu, ale po tejto správe NKÚ o jeho nakladaní s verejnými financiami na Expo v Dubaji si bude musieť zmeniť letenku akurát tak do Austrálie. S úprimným záujmom som si pozrel tlačovku Richarda Sulíka, aby som si vypočul jeho obhajobu voči zlyhaniam, ktoré skonštatovali kontrolóri v tejto správe NKÚ. A musím povedať, že to dal opäť na Sulíka. Pýtate sa, čo to znamená dať niečo na Sulíka? Znamená to veľmi jednoduché. Uznať, že došlo síce k zlyhaniam, ale povedať, že za nich nemôže, a tak odmieta prebrať akúkoľvek politickú zodpovednosť. Pamätáte si, keď sa nepodarilo otvoriť slovenský pavilón na čas? Za to mohli leniví arabskí robotníci. Keď v slovenskej reštaurácii nebolo nič slovenské, ani kofola, ani vína a brinzové halušky boli namiesto brinze z feta syru, za to mohli prísni dubajskí colníci. Keď unikli občianske preukazy celej delegácie, tak za to mohli zase hlúpi slovenskí úradníci, ktorí ich len tak, asi mali voľný čas, nahrali na stránku Uložto. Keď ministerstvo hospodárstva podpísalo zmluvu s dcérou Richarda Sulíka a spravilo z nej zo dňa na deň expertku na energetické právo, čo sme sa dodnes nedozvedeli, čo vlastne je, len aby mohla ísť do Dubaja na vládnom špeciáli, za to mohol, ako to bolo pán Sulík, niekto, ale už ani vy neviete vlastne kto. Jednoducho sa to stalo, alebo ako hovoríte, shit happens. No a keď po všetkých týchto zlyhaniach a nekompetentnosti uzrolo svetlo sveta video, kde Sulík robí ramena pred svojimi nemeckými kamarátmi a hovorí, že musia vypiť celý bar, tak som bol presvedčený, že toto je vrchol kauzy Expo v Dubaji. A potom prišla správa z NKÚ, najvyššieho kontrolného úradu, ktorá skonštatovala, že pán Excel, predseda strany odborníkov a expertov, nezabezpečil, a teraz budem citovať, dostatočne funkčný a účinný systém základného finančného riadenia, čím porušil zákon o finančnej kontrole a audite. Preložené do slovenčiny, keď sa NKÚ rozhodol skontrolovať, či Richard Sulík minul takmer 8 miliónov eur z peňazí daňových poplatníkov hospodárne, zistil, že nie je moc čo kontrolovať. Naša výstava nemala žiaden cieľ, merateľné ukazovatele. Podpísané zmluvy, ak vôbec boli podpísané, boli extrémne všeobecné, bez vecného popisu plnenia, termínu dodania či vymedzenia výsledkov. Neexistoval systém výberu fyzických osôb, ktoré sa zúčastnili výstavy, a hoci za účelom výberu podnikateľských subjektov zriadil minister Sulík odbornú komisiu, nakoniec ju ani raz nevyužil. Opäť citujem, ministerstvo hospodárstva neurčilo zamestnancov zodpovedných za vykonávanie základnej finančnej kontroly počas výstavy. Z tohto dôvodu sa základná finančná kontrola v mieste konania výstavy nevykonávala vôbec. Prípadne bola vykonávaná zamestnancami, ktorí sa nenachádzali na mieste konania výstavy. To sú veľmi užitočné veci. Skrátka a dobre, líder strany, ktorá tu viac ako 10 rokov dookola mudrí o transparentnom a efektívnom narábaní s verejnými financiami, si zobral z rozpočtu 8 miliónov a išiel taký freestyle, taký voľný štýl, že dnes už ani Boh nevie spätne zistiť, čo bolo, respektíve nebolo hospodárne minuté. To je taká strašná hanba, špecificky pre Sasku, že to nikto nechcel ani obhajovať. Všetci zaliezli, len Sulík sa bohorovne postavil na tlačovku a povedal, ja som ušetril. Neriešte, že nesedia zmluvy, že ma nemáte ako skontrolovať, že som porušil x zákonov. Ja vám hovorím, že som ušetril a tak je všetko v poriadku. Prosím pekne. Toto povedal pán Sulík s absolútne plechovým ksichtom potom, čo si prečítal protokol kontroly, v ktorom sa dočítate také absurdnosti, ako napríklad súčasťou platby za ubytovanie bol aj bezpečnostný depozit v sume 2000 eur. Podľa zmluvy mal byť depozit vrátený do 30 dní od ukončenia ubytovania, to je apríl 2022. NKÚ zistil, že bezpečnostný depozit nebol v čase výkonu kontroly o rok neskôr vrátený, pričom o tejto skutočnosti nemal kontrolovaný subjekt ani vedomosť. Veď čo je to 2000 eur pre pána Sulíka? O vrátenie depozitu požiadalo ministerstvo až na základe zistenia NKÚ. Dámy a páni, strana expertov a odborníkov v priamom prenose. A to nejdem hovoriť, že niektoré z apartmánov, za ktoré Slováci zaplatili viac ako 75 tisíc eur, boli polovicu času úplne prázdne. Ešte horšie dopadlo ďalších 5 apartmánov,
ktoré mali slúžiť hosťom a členom delegácie v hodnote takmer 165 000 eur. Pri nich NKÚ skonštatovalo, že pri preverení využívania apartmánov úrad zistil, že tieto apartmány využívali bezodplatne fyzické osoby, ktoré neboli ani hosťami, ani členmi delegácie ministerstva. Išlo o fyzické osoby, ktoré vykonávali činnosť pre obchodné spoločnosti, ktoré zabezpečovali služby súvisiace s výstavou. Aby ste rozumeli, reč je napríklad o kuchároch a čašníkoch, ktorým ste vy, pán Sulík, vašim laxným manažerským prístupom umožnili sa protizákonne obohatiť z verejných prostriedkov. Váš nástupca musel zo zákona zvrátiť tento nezákonný stav a začal vymáhať tieto pohľadávky voči fyzickým osobám. Pán Sulík, rozumiete vôbec, čo ste spôsobili svojou nekompetenciou? Kuchár, ktorý dostal možnosť ísť reprezentovať Slovensko na medzinárodné expo, mysliaci, že všetko funguje tak, ako má a v dobrej viere robil všetko, čo mu nadriadení povedali, má dnes na krku žalobu a platobný rozkaz na 40 000 eur, ktoré zrazu dlží štátu, lebo vy ste boli príliš zanepráznení šúlaním halušiek pre Gajsenovcov na to, aby ste riešili nejaké zbytočnosti, ako sú zmluvy. Aká bola vaša reakcia na toto diskvalifikačné zistenie? Ježiš, to tam toho, však smeráci, zaplate to za mňa. Z peňazí daňových poplatníkov, mimosúdne vyrovnanie, neriešte to. Pán Sulík, aj keby sme hneď teraz boli v Austrálii, tak toto je postavené na hlavu. Poďme teraz k tej svetovej reštaurácii, ktorú som spomínal. Pre výber jej prevádzkovateľa bola ministrom Sulíkom zriadená odborná komisia. No v záveroch kontroly sa dočítate, že vybraný prevádzkovateľ nebol komisiou ani zhodnotený, ani posúdený, ani vybraný a vlastne neexistuje jediný dokument, ktorý by dokázal, že táto odborná komisia, ktorú síce Sulík zriadil, čo i len raz zasadla. No a čo čer nechcel, prevádzkovateľom reštaurácie sa stal Sulíkov dobrý kamarát. A ako vyzeralo toto ich kamarátstvo v praxi? Opäť citujem. V období od 1.10.2021 do 29.12.2021, to jest 3 celé mesiace, boli priestory reštaurácie zo strany prevádzkovateľa reštaurácie užívané bez uzatvorenia písomnej podnájomnej zmluvy. Len tak, asi na základe priateľskej dohody. Citujem ďalej. Keď sa zmluva dodatočne podpísala, prevádzkovateľ odmietol uhradiť nájomné vo výške takmer 62 000 eur. Ale peniaze zo strany štátu tiekli ďalej Sulíkovmu kamarátovi. Takmer 500 000 eur z tržieb reštaurácie previedlo ministerstvo na účet prevádzkovateľovi reštaurácie, opäť bez zmluvy, a keď sa nakoniec spísala dohoda o vysporiadaní záväzkov, tak aj tú prevádzkovateľ odmietol splniť. A preto sme dnes v stave, že ministerstvo sa snaží vymáhať súdnou cestou takmer 264 000 eur od prevádzkovateľa, rozumiete, Sulíkovho kamaráta. Plus teda ďalších 106 000 eur dlží Sulíkov kamarát Slovakom len za alkohol, ktorý ste pre neho nakupovali vy, pán Sulík, ale on na ňom zarábal. A keď už zarábať nemohol, lebo expo skončilo, tak vás poveril povestnou úlohou vypiť celý bar. No a poďme na vaše posledné fatálne zlyhanie. Samotné ukončenie výstavy. A nie, nemyslím teraz tú vašu žúrku. Ale prevoz zapožičaných exponátov naspäť na Slovensko. Na túto úlohu ste si nechali v rámci nájomnej zmluvy 3 mesiace navyše po skončení expa a aj tak ste to nestihli. Ja neviem, či ste mali tak silnú opisu, že ste potrebovali 2 extra mesiace na zorientovanie, ale toto vaše manažerské zlyhanie nás stalo ďalších 330 000 eur na dodatočnom prenajme pavilónu. A úplná čerešnička. Opäť citujem. Ministerstvo hospodárstva pri tejto preprave neposkytlo dodavateľovi všetky doklady potrebné k predsleneniu tovaru, čo malo za následok meškanie a jeho uskladnenie v kontajneri v lodnom prístave v Bratislave. Za tento nájom bolo ministerstvo povinné uhradiť sumu viac ako 25 000 eur. Pán Sulík, ak máte v pláne vystúpiť a zopakovať tú vašu rozprávku z tlačovky, ako nikto nesmel pohnúť ani len vidličkou 3 mesiace po ukončení expa, tak vám odporúčam si ušetriť dých, lebo takej hlúposti neuverí nikto, kto si aspoň raz v živote niečo prenajal. Ale hlavne, pán Sulík, hlavne by takto zásadný rozmer prenajmu bol určite uvedený v zmluve o účasti, ktorú ste podpísali s organizátorom výstavy. A keď sa teraz pozrieme na tú zmluvu, moment, aha, tak nič. Do tejto zmluvy sa nepozrieme, pretože, ako zistilo NKÚ rovno vo svojom kontrolnom zistení číslo 1, ministerstvo hospodárstva nepredložilo, lebo podľa vlastného vyjadrenia ani nemá k dispozícii podpísanú zmluvu o účasti na výstave, ani elektronicky, ani v listinej podobe, a
táto zmluva dokonca nebola ani zverejnená v centrálnom registri zmluv. A takto si tu žijeme, vážená Národná rada. Prosím, berte tento rozbor ako exemplárny príklad toho, prečo máme po 3 rokoch totálne rozbité verejné financie a prečo sme dnes druhou najchudobnejšou krajinou v Európskej únie. Viete, Richard Sulík postavil celú svoju politickú kariéru na takom tvrdení, že štát je zlý hospodár. A hoci s ním ako sociálny demokrat ideologicky nesúhlasím, v prípade tohto expa v Dubaji a jeho ministrovania mu musím dať za pravdu. Štát v rukách Richarda Sulíka je naozaj zlý hospodár. Vzhľadom na nepresné znenie správy NKÚ, preto teraz predložím nové uznesenie, v ktorom vás v mene skupiny poslancov Národnej rady žiadam, aby sme prijali nové uznesenie, ktoré sa usiluje reagovať na všetky tieto menované zlyhania Richarda Sulíka ako politicky zodpovednej osoby za realizáciu slovenského pavilónu na Expo Dubaj 2020 v nasledujúcom znení. Národná rada s plnou vážnosťou berie na vedomie správu NKÚ o hospodárení s verejnými prostriedkami vynaloženými na Expo Dubaj. Dôrazne žiada poslanca Richarda Sulíka, aby zaplatil sumu vo výške 634 500 € Ministerstvu hospodárstva Slovenskej republiky, ktoré NKÚ identifikovalo ako nehospodárne vynakladanie verejných zdrojov, z toho sumu vo výške 164 200 €, ktorú NKÚ identifikovalo ako umožnenie bezdôvodného obohatenia. A kategoricky odmieta návrh poslanca Richarda Sulíka na mimosúdne vyrovnanie medzi Ministerstvom hospodárstva Slovenskej republiky a fyzickými osobami, ktoré podľa zistení NKÚ umožnil bezdôvodné obohatenie. V tomto momente som mal v pláne skončiť svoj prejav, ale ešte sa nám podarilo absolútne na poslednú chvíľu zohnať vyjadrenie priamo organizátorov Expa, ktorí nám skrátke napísali, teda musím povedať, že diametrálne odlišný príbeh toho, ktorý prezentoval Richard Sulík pri svojej obhajobe na tlačovej konferencii. A preto vám to naozaj, že vo veľkej rýchlosti preložené do slovenčiny, skúsim prečítať. Toto je oficiálne vyjadrenie priamo organizátorov Expa z Dubaju. Slovensko dostalo ponuku na výstavbu pavilónu už v roku 2018. Tieto ponuky sa rozdávali podľa informácií, ktoré získali z OSN, aby ste rozumeli, kde krajiny, ktoré považovali za vyspelé, dostali možnosť si postaviť svoj vlastný pavilón a krajiny, poviem to tak, že tretieho sveta, dostali možnosť si pavilón iba prenajať, ktorý pre nich postavia, alebo sú si vedomi toho, že to nedokážu tieto krajiny. Richard Sulík svojim rozhodnutím degradoval Slovensko, teda z rozvinutej krajiny, na krajinu z tretieho sveta. Zodpovednosť za výberové konanie, kontakt a dohľad nad výstavbou je vždy na krajine. Viac ako 50 krajín postupovalo v súlade s procesom a načas postavilo značne väčšie pavilóny. Nemecko, Čína, Francúzsko, Austrália, Luxembursko a tak ďalej. Slovensko si však vybralo veľmi zložitý projekt a veľmi neskoro poslalo tender na trh. Keďže do otvorenia Expo 2020 zostávalo 6 mesiacov, Slovensko vedelo, že pavilón nikdy nebude schopné postaviť a vybaviť načas. Aby zachránili účasť Slovenska, Expo 2020 ponúklo Slovensku prenajatý priestor pavilónu. Prenajom bol ponúknutý s 30% zľavou, aby sa uľahčilo vybavenie. Aj pri zariadovaní prenajatého pavilónu Slovensko meškalo s vyhlásením tendra na získanie dodávateľa a trvalo na tom, aby Expo 2020 urobilo tender za nich a Slovensko bolo len kontrolórom a tým, ktorým si to nakoniec vybere a sú odsúhlasí. Hoci vybrali dodávateľa, Slovensko stále otáľalo s potvrdením a odovzdaním, aby sa práce mohli začať. Po zadaní ponúklo Expo 2020 pomoc pri presadení projektantov a dodávateľov, aby sa dodržal termín otvorenia výstavy Expo. Okrem toho sa oneskoril aj príchod materiálu na výstavu. Expo 2020 muselo urobiť mnoho výnimiek, aby umožnilo, že sa na pavilóne mohlo pracovať v 24-hodinových pracovných zmenách. Aby sme boli konkrétni, pokiaľ ide o oneskorenia, upozorňujeme, že návrhy prenajatých priestorov pre prízemie a druhé poschode boli prijaté v balíkoch medzi koncom apríla a koncom júla 2021 a uzavreté medzi májom a júlom 2021. Predložený návrh interiéru prvého poschodia, reštaurácia, bol prijatý v júli 2021, avšak návrh FMB, vrátanie mechanického, elektrického a vodovodného zariadenia a kuchynského vybavenia bol prijatý až v posledných 10 dňoch pred otvorením v septembri 2021, čo spôsobilo oneskorenie prác v reštaurácii.
Práce na stavbe sa začali začiatkom júla a všetky dodávky rozsahu pre prízemie a druhé poschodie sa dokončili včas. Slovensko si vyžiadalo dodatočné a opravné práce na základnej stavbe, ktoré neboli súčasťou projektu a zadrhali pokračovali počas celého októbra. Práce na prvom poschodí pokračovali v prvých dvoch týždňoch po dokončení návrhu reštaurácie zo strany Slovenska. Dúfam, že uvedené pomôže. Láskavo odkážte dotknutým, že môžu osloviť spoločnosť Expo a požiadať o informácie a oficiálnu správu, aby nedovolili niektorým ľuďom povedať len svoju verziu udalosti, ktorá je nesprávna a úprimne povedaná rasistická. Ďakujem pekne za pozornosť a Boh ochraňuj Slovensko od takýchto babrákov. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán navrhovateľ, môžete zaujať miesto pre navrhovateľov. Dávam slovo spravodajcovi z výboru pre hospodárske záležitosti, pánovi poslancovi Pavlovi Ľuptákovi a prosím ho, aby podal správu o výsledku prerokovania tohto návrhu vo výbore. Vážený pán predsedajúci, podávam informáciu o výsledku rokovania návrhu skupiny poslancov Národnej rady Slovenskej republiky na prijatie uznesenia Národnej rady Slovenskej republiky k správe NKÚ o výsledku kontroly 2023 s názvom Hospodárenie s verejnými prostriedkami vynaloženými na Expo Dubaj, tlač 92. Predseda Národnej rady Slovenskej republiky rozhodnutím číslo 83 z 1. decembra 2023 pridelil návrh skupiny poslancov na prerokovanie výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre hospodárske záležitosti, ktorý zároveň určil ako gestorský výbor s tým, že podá Národnej rade informáciu o výsledku prerokovania predloženého návrhu vo výbore a návrh na uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky. Výbor pre hospodárske záležitosti rokoval o návrhu 5. decembra 2023, čiže dnes, a uznesením číslo 9 odporúčil Národnej rade návrh skupiny poslancov na prijatie uznesenia Národnej rady Slovenskej republiky správe NKÚ o výsledku kontroly 2023 s názvom Hospodárenie s verejnými prostriedkami vynaloženými na Expo Dubaji schváliť. Výbor ma zároveň poveril vystúpiť na schôdzi Národnej rady Slovenskej republiky, podať informáciu o prerokovaní návrhu vo výbore a predložiť návrh na uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky. Súčasťou informácie je návrh uznesenia Národnej rady Slovenskej republiky. Pán predsedajúci, prosím, otvorte rozpravu. Ďakujem pekne, pán spravodajca. Zaujmite miesto pre spravodajcov. Otváram týmto rozpravu. Nevidím žiaden procedurálny. Otváram týmto rozpravu. V rámci rozpravy sa písomne prihlásili pán poslanec Sulík, Matovič, Mažgút za kluby a riadne do písomnej rozpravy sa prihlásil pán poslanec Gašpar a pán poslanec Grendel. Pán poslanec dostal, máte procedurálny návrh? Nech sa páči. Pán podpredseda, chcel by som navrhnúť, aby ste pána navrhovateľa upozornili, že pozmeňujúce návrhy alebo návrhy nových uznesení sa dávajú v rozprave v zmysle paragrafu 29 zákona o rokovacom poriadku. My tu rokujeme, odôvodnenie rokujeme tu o návrhu uznesenia, ktoré bolo predložené spolu s návrhom na zvolanie schôdze a teda o tom by sme mali hlasovať a samozrejme každý poslanec vrátane pána navrhovateľa má právo podať aj pozmeňujúci návrh alebo návrh nového uznesenia, ale zákon o rokovacom poriadku predpokladá, že sa tak udeje v rozprave, čiže je irelevantné, že pán navrhovateľ predčítal návrh nového uznesenia v rámci svojho úvodného slova.
takže by som vás chcel poprosiť, aby ste pána navrhovateľa o tom informovali. Ďakujem. Pán poslanec, konštatujem, že ste nedali procedurálny návrh a myslím si, že s touto vecou sa vysporiada pán spravodajca, ktorý bude zaznamenávať všetky procedurálne, respektíve všetky pozmeňujúce návrhy, respektíve návrhy na nové uznesenie. Poprosím pána poslanca Sulíka. Dobrý deň, prajem dámy a páni. Dovolte mi vyjadriť sa k tomuto uzneseniu. Ako prvé by som chcel povedať, že Expo Dubaj a najmä teda slovenská účasť na ňom bol veľký úspech. Prišlo 600 tisíc návštevníkov, vyše 500 obchodných rokovaní, konkrétne firmy, ktoré z toho ťažili. Mali sme veľký pavilón, vyše 2200 metrov štvorcových, s veľmi slušnou zľavou, ako sme počuli od pána navrhovateľa. A toto všetko bolo pod extrémnou časovou tiesňou. Totiž, keď ja som sa stal ministrom hospodárstva, to bolo začiatkom apríla 2020, tak sme na ministerstve nenašli nič. Doslova nič. V tom čase Expo malo začínať 1. októbra 2020, teda 6 mesiacov neskôr, a my sme tam stáli s holými rukami. Okrem jednej veci, to bola architektonická štúdia za 115 tisíc eur. Spojili sme sa teda s ľuďmi z Expa. Dozvedeli sme sa, že ministerstvo hospodárstva nekomunikovalo v poslednej fáze, ani už len na maily neodpovedali, a že sme o ten pozemok, ktorý bol pre Slovensko rezervovaný, kde mal teda stáť ten slovenský pavilón, že sme oň prišli. A samozrejme, taká štúdia za tých 115 tisíc bola úplne zbytočná. Jediné, čo sme mali na výber, prenajať si existujúci objekt, to sme spravili. A ja som ešte pôvodne rozmýšľal, že vôbec sa nezúčastníme Expa, ak by naozaj malo byť 1. oktobra 2020, ale našťastie niekedy v júli to posunuli o rok. Takže na 1. oktobra 2021. Mali sme de facto rok na všetky tie prípravy. Kto tam bol, kto to videl, tak chápe, že rok na takéto veci je extrémne krátka doba, a navyše Expo nebolo jediné, čo som riešil, tak riešil som vtedy napríklad Volvo alebo Mochovce 3, a kopec iných vecí ako minister. Správa konštatuje 634 tisíc eur, ktoré mali byť nehospodárne vynaložené. Ja som bohužiaľ nemal možnosť sa k tejto správe vyjadriť vopred, lebo keby som tú možnosť mal, tak by som upozornil Najvyšší kontrolný úrad, že síce sme museli doplácať nájomné 329 tisíc eur plus 25 tisíc za oneskorené preclenie, lebo áno, tie exponáty boli dovezené 4 mesiace neskôr naspäť na Slovensko, približne 4 mesiace. Ale zároveň sme platili za tú prepravu o mnoho menej. To, čo tu držím v rukách, toto, to je tzv. Predbežná hodnota zákazky na dovezenie tých exponátov späť. Suma, odhadovaná suma 704 tisíc eur. V tom čase totiž 200 krajín z celého sveta chcelo z Dubaju niečo prepravovať, to sa bavíme o tisíckach kontajnerov, a tie ceny vyleteli. Ešte navyše bolo aj celosvetovo, došlo k výraznému spomaleniu svetového obchodu. Kto chce, si môže vygoogliť taký prístav v Šanghaji, kde stovky lodí čakalo celé týždne na vyloženie. Výsledok bol, že ceny takýchto preprav vyleteli do astronomických výšok. Tu som dostal predbežnú hodnotu zákazky za 704 tisíc eur. Preto bolo výhodné, že
Ten spätný dovoz tovarov sa realizoval približne 4 mesiace neskôr, lebo už to nebolo za 704 tisíc, ale vysúťažená suma bola 249. To znamená, podarilo sa ušetriť 450 tisíc. Áno, 300 tisíc, 329, bolo to skladné. Stále to bolo pre štát výhodné. Tuto informáciu NKÚ nemal, preto lebo mi nedal možnosť sa ako bývalému štatutárovi ministerstva hospodárstva vyjadriť k veci. Keby som tu možnosť mal, tak už to správe predpokladám, že bude napísané. Takže prvá položka, 115 tisíc vyhodené do vzduchu vďaka pánovi Žigovi, môjmu predchodcovi, ministrovi Žigovi, ktorý vo veci EXPA neurobil vôbec nič. Ďalších 320 tisíc, áno, boli vyššie náklady, ale oproti tomu stála o mnoho nižšia suma za tú skutočnú prepravu. Ostáva ubytovanie 164 tisíc. No, priznávam a za toto preberám politickú zodpovednosť, keď neviem, čo to konkrétne znamená, ale áno, v tej evidencii bol zjavne zmetok, ale tá podstata veci, to znamená ministerstvo hospodárstva prenajalo celkovo 8 apartmánov, na tom našom pavilóne robilo približne 40 ľudí, že ako predpokladám, každý súdny človek chápe, že tí ľudia niekde bývať museli a teda aj niekde bývali. A ja som teda som dohliadol na to, aby tie ceny boli primerané, aby tam neboli žiadne predražené nájmy. To neboli. Tých 8 apartmánov na 6 mesiacov skrátka malo tú cenu, ktorá už bola spomínaná. Zároveň áno, priznávam, v evidencii bol zmetok. Snad nečakáte, že minister hospodárstva bude chodiť kontrolovať, komu kedy boli vydané kľúče. Takže stalo sa. Áno, to beriem. Ale to neznamená, že tie peniaze boli prehajdákané, prešustrované alebo nehospodárne minuté. Tí ľudia museli niekde bývať. No tak teda, ak niekde naozaj vznikla, že reálna škoda je to 115 tisíc za architektonickú štúdiu, ktoré zadal môj predchodca, Peter Žiga, a pán navrhovateľ, som veľmi prekvapený, že odo mňa žiadate túto sumu, to je naozaj na smiech. Na smiech je toto celé, hej, ale však k tomu ešte dojdem. Že žiadate odo mňa nejakých 115 tisíc a takisto tých 164, čo máte v pôvodnom uznesení, žiadate odo mňa dvakrát. Keby ste si prečítali riadne správu, tak by ste zistili, že to žiadate dvakrát. Výsledok tohto môjho konania, že teda som vždy dbal na to, aby sme veci kúpili čím lacnejšie a čím hospodárnejšie. A áno, ešte raz, priznávam, v niektorých evidenciách bol zmetok. Áno, na základe tej extrémnej časovej tiesni iné krajiny sa pripravovali na Expo 3 roky. My sme mali na to reálne rok. Tak áno, stalo sa, že napríklad stánok sme otvorili 2 dni neskôr, nie 1. oktobra, ale 3. Alebo stalo sa, že v tom vydávaní kľúčikov nebolo to riadne vedené, tak potom ku koncu dali nejakého chudáka kuchára, mu dali to podpísať, on to somár podpísal. Výsledok je, že štát teraz od neho, a ja teda dúfam, že ten kuchár tento spor vyhrá, vymáha asi za 2 týždne, čo tam býval, 36 tisíc eur. To je jeden príklad, takýchto je tam viacero. Takže toľko to k tomuto. A ešte raz, najväčšia položka z tých akože nehospodárne použitých peňazí, 329 tisíc, áno, boli to náklady navyše, ale zároveň tá preprava nestala 704, ako bola predbežná hodnota zákazky, ale 259, ako bola vysúťažená suma. Toto je kľúčové. No, mal som hodinovú tlačovú besedu k tomuto, kde som aj všetkým novinárom povedal, budem tu stáť do poslednej otázky. Všetko sa pýtajte, ja vám na všetko veľmi rád odpoviem. Mám tu teraz ešte niekoľko poznámok, čo predtým budem pokračovať, čo pán navrhovateľ spomenul. Slovenské pivo nebolo na pavilóne. No, nebolo. Toto bolo nad naše sily. Ja som to už vysvetľoval na tlačovej besede, hovoríte, že ste ju počúvali. Možno, že nie je dostatočne pozorne, lebo potom by ste to tu nespomínali. Ale naozaj pri maximálnej snahe nebolo možné doviesť nejaký alkohol do Dubaja, ktorý by predtým už nebol zalistovaný u jednej z dvoch spoločností dubajských, ktoré majú licenciu.
Iba dve spoločnosti môžu dovážať do Dubaju alkohol vôbec. Iba dve. A žiadna z nich nemala slovenské pivo. A keď sme chceli, aby to zalistovali, aby si to zobrali do sortimentu, tak to jednoducho odmietli, lebo to, že to je strašne drahé. Aj tak sme sa o to skúšali, ale toto nešlo. Nejde všetko. Človek, aj keď je ministrom a podpredsedom vlády, keď si povie, že zajtra slnko nevíde, alebo keď si povie, doveziem slovenské pivo do Dubaju, tak nemusí sa všetko zadariť. Potom hovorili ste, pán navrhovateľ, doslova, že teda 500 000 eur stržieb reštaurácie išlo prevádzkovateľovi. No však to je logika, nie? Keď niekto prevádzkuje reštauráciu a má tam tržby a predáva tam produkty, tak samozrejme, že stržieb, tie tržby sú jeho. A otázka je, že prečo to išlo z účtu ministerstva hospodárstva? Ja vám, nie, vy ste hovorili, najprv vysvetlím toto, že dôvod bol ten, že iba ministerstvo hospodárstva mohlo mať registračnú kasu. Nikto iný. Prevádzkovateľ reštaurácie nemohol mať registračnú kasu, mohlo to mať iba ministerstvo hospodárstva. To znamená, všetky tie halušky, ktoré sa tam predali, mimochodom správa voľčov brinzov, lebo tu som ja osobne vo vládnom špeciáli tam doviezol, brinza ovčia bola pravá. No, takže jednoducho nemohlo, ten prevádzkovateľ reštaurácie nemohol inkasovať priamo, mohlo inkasovať iba ministerstvo hospodárstva a preto, úplne logicky, všetky tržby išli na neho. Mimochodom, áno, ako aj spomínate, on nejaké peniaze nevyplatil, ale aj ministerstvo hospodárstva nevyplatilo jemu vyše 130 000 eur. Áno, tu musí dojsť k urovnaniu sporu, preto som to aj na tej mojej tlačovej besede navrhol, že ten úspech dubajský bol natoľko veľký, natoľko významný. Rozpočet, to ste zabudli spomenúť, ale rozpočet bol podkročený. Namiesto 8,7, to celé stalo 7,7. Ja som ušetril Slovenskej republike 1 000 000 eur oproti rozpočtu. Namiesto 8,7, 7,7. No však ja som zvedavý, kedy ušetríte vy niečo, keď budete za niečo niekedy zodpovední a keď budete mať niečo realizovať. No ale toľko to teda k tomu. Teraz celkovo musím ale povedať, že mňa teda dosť prekvapuje, že Smer dal návrh na zvolenie mimoriadnej schôdze kolegovi, lebo jak som si pozrel v záznamoch, niečo som aj osobne zažil, tak dokopy ja som našiel 5 kontrol na ministerstvo hospodárstva za posledné roky. 5 kontrol Najvyššieho kontrolného úradu. Ani raz ste nedošli s mimoriadnou schôdzou. Ani raz. Napríklad, keď sa kontrolovalo za roky 2016-2018, to bola vláda Roberta Fica, členom predstavenstva spoločnosti MH Management, tá patrí na 100% štátu, bol pán Gedra. No tak zrazu, za tie roky sa znižilo množstvo peňažných zdrojov za 3 roky z 39 miliónov na 4. Tomu sa hovorí tunel. MH Management mal na účte 39 miliónov pri nástupe vášho nominanta, pána Gedru, na MH Management a ku koncu už iba 4 milióny. A čo sa stalo s tými peniazmi? No tak 30 miliónov z týchto peňazí išli na právne služby a zastupovanie v súdnych sporoch. 19 miliónov napríklad boli uhradené pánovi Bžánovi. Toto expo sú drobné. Počúvajte, takto sa to robí. 19 miliónov, pán Bžán, za dokopy nič. Tam v prípade sporslo tých ohľadne Gabčíkova. 19 miliónov za práv... Ja som vám neskakal do reči. 19 miliónov za právne služby. A teraz si predstavte, že účastník sporu, jeden účastník bola spoločnosť MH Management, ktorá patrí na 100% štátu a spravuje ju ministerstvo hospodárstva. A druhý účastník sporu bolo samotné ministerstvo hospodárstva. Tak ministerstvo hospodárstva za ten istý súdny spor platilo 200 000 eur. 200 000 eur platilo ministerstvo hospodárstva za súdny spor ohľadom Gabčíkova. Zastupoval pán doktor Martin Bednárik, ktorý má mailovú adresu bednarik@bzan.sk, teda Bzan.
Čiže z tej istej kancelárie ministerstvo hospodárstva platilo 200 tisíc, MH Management platil 20 miliónov. Za to isté. 200 tisíc za 20 miliónov. Rozdiel 19,2. Idete zvolávať mimoriadnu schôdzu, aby pán Gedra zaplatil, lebo to sú ukradnuté peniaze. Hej, lebo štát za to nedostal nič, za tých 19,2 milióna rozdiel. Lebo právne zastupovanie už dostalo ministerstvo hospodárstva za 200 tisíc. MH Management platil 20 miliónov. Bude mimoriadna schôdza? Alebo firma Portservice, to už je trošku staršie, ale je to strašne fikané. To sa roky súdilo. V tom čase predseda predstavenstva Portservice bol Pavol Pavlis, tiež niekedy potom bol minister hospodárstva, váš nominant, momentálne ho máte na úrade pre metrológiu, normalizáciu, metrológiu, skúšobníctvo. Áno. Tak tento pán Pavol Pavlis bol predsedom predstavenstva Slovenské plavby a prístavy, žaloval ministerstvo hospodárstva, teda vtedy ešte Fond národného majetku, a niekoľko dní neskôr Robert Fico ho nominuje ako zástupcu do Fondu národného majetku. A pán Pavlis podpísal čestné vyhlásenie, že nevykonáva činnosť, ktorá by bola v rozpore so záujmami fondu. Samozrejme úplne jasný konflikt záujmov. No ale, čo je pointa, vtedy už mal, ten súd už bol vyhratý. Len vtedajší generálny prokurátor, Fond národného majetku, ten súd vyhral. Nie, že bol vyhratý. Reálne ho vyhral na najvyššom súde Slovenskej republiky. A potom vstupuje do hry pán Dobroslav Trnka a jeho námestník Ladislav Tichý a dali mimoriadne dovolenie a znovu za ten spor rozbehol. Zároveň MH Management vymenil dovtedajšieho právnika. Dovtedajší právnik inkasoval 4 milióny za 4 roky zastupovania a dal to novému právnikovi, pánovi Dvoreckému. A pán Dvorecký išiel jeden jediný krát na súdne pojednávanie a inkasoval, tipnite si koľko. Aby sme to neboli za trochárov. 8 miliónov. 8 miliónov za jedno jediné pojednávanie inkasoval právnik, ktorého najal člen predstavenstva MH Management, Fond národného majetka majetku sa premenoval na MH Management, najal tohto pána doktora Dvoreckého a ten za jednu jedinú návštevu inkasoval 8 miliónov. Celý Dubaj toľko nestal. 6 mesiacov makačky, 40 ľudí a naozaj, že významná reprezentácia Slovenska vo svete stála menej ako jedna jediná návšteva doktora Dvoreckého na najvyššom súde. Tak toľko k MH Managementu, ale mali sme aj ďalšie kontroly. Iskra. To bol informačný systém pre krízové riadenie. Ministerstvo hospodárstva ešte v roku 2013. Kto tam vtedy z váš bačoval? Oni, Jahnatek. A tuto kolega Žiga po ňom pokračoval. Úplne nezmyselné, zbytočné nejaké zariadenie na neviem čo ani 24 miliónov. Tak nebudeme trochári. 24 miliónov, minulo sa 8. Samozrejme, celý systém bol komplet zbytočný. A NKÚ konštatovalo, že to je ukážkový príklad plytvania so štátnymi prostriedkami. A túto vec postúpili orgánom činným v trestnom konaní, čo pri Dubaje nikto nič nikam nepostúpil, ani sa to nekonštatuje, že to je ukážkový príklad. Ale nemali dosť veľa informácií, lebo ma neoslovili, tak niektoré veci tam chýbajú. Čiže druhú kontrolu vykonal NKÚ kvôli tejto iskre, 8 miliónov vyhodených von oknom, ukážkový príklad plytvania so štátnymi prostriedkami a Smer čo robí? Zvolá mimoriadnu schôdzu, žiada peniaze od pána Gedru, ten je mimochodom teraz na úrade vlády, hej? Nič také. Máme aj tretí príklad, hej? A jak som hovoril, kontrolori svoje zistenia odstúpili na ďalšie správne konanie úradu vlády, ale aj na prešetrenie orgánom činným v trestnom konaní. Mochovce. Tam kontroluje iba maličký zlomok v tých Mochovciach a teda aj tam píše v správe Najvyšší kontrolný úrad identifikoval veľmi závažné zistenia a existuje riziko ešte rozsiahlejších ekonomických škôd, lebo kontrolovalo iba 3,3% zazmluvnených prostriedkov. Mimochodom tie Mochovce, počúvajte, tam ministerstvo hospodárstva nemalo ani len svojho človeka, až ja som ho tam musel dať. Ten pán, čo tam robil projektové riadenie, nejaký Španiel, za skromných 32 tisíc mesačne sa neunúval chodiť do roboty. Kde bol vtedy dohľad? Napríklad zo strany štátu, ktorému stále patrí ešte tretina
až my sme museli prísť, dupnúť si, že ten človek bude vymenený. My sme inštalovali človeka, ktorý chodil tam kontrolovať a tak ďalej. K tým slovenským elektrárňam sa ešte vrátim. Na URSE bola takisto kontrola najvyššieho kontrolného úradu, píšu vo svojej správe. Porušenia rozpočtových pravidiel finančnej kontroly, či pri nakladaní s majetkom a pri verejnom obstarávaní považujú kontrolory v prípade URSO za tak závažné, že ich predseda odstúpil túto vec orgánom činným v trestnom konaní. Kto bol vtedy na URSE? Kto tam bačoval? Jahnátek, váš nominant. Kde vtedy bola schôdza? Zvolajte teraz schôdzu. Poďme sa baviť o Jahnátkovi, ako bačoval najprv na MH, po ňom tam kolega Žiga a predtým ešte na URSE. No a ešte piatá kontrola, ktorú som si tu stihol vypísať, investičná pomoc, regionálne rozdiely. V roku 2018 NKÚ spracoval štúdiu o tom, že investičná pomoc pre západné Slovensko predstavovala 44% celkového objemu a výška čerpanej investičnej pomoci za obdobie 10 rokov nemala preukázny vplyv na znižovanie regionálnych rozdielov. A dokonca Žilinský kraj, ktorý zaznamenal, že najväčší podiel, tak mal ešte pokles HDP v porovnaní s ostatnými. A že ja som musel prísť, aby investičná pomoc naozaj išla tam, kam patrila. Viete, vo vedení Smeru vtedy boli traja kapovia, Paška, Žiga a Raši, traja Košičania. A čo spravili pre Košice? Dotiahli Jaguar Land Rover do Nitry, kde už vtedy bol dostatok pracovných miest. Do Košic musel prísť Bratislavčan, aby tam išlo to Volvo. Čiže toľko to spomenutých 5 prípadov, 5 kontrol NKÚ, 5 krát veľmi závažné zistenia. Nebavíme sa o že 25 000 predslenie, 2 000 nevrátená záloha. Nie, my sa bavíme o miliónoch, o desiatkách miliónoch. Jedna jediná návšteva právnika za vašej vlády stala viac ako komplet celý Dubaj. Toto sú dôležité zistenia. No a mám ešte jeden príklad pre konanie, lebo nielen to, čo sa urobilo, ale aj to, čo sa neurobilo, hrá pomerne veľkú rolu. A to je predkupné právo tých investorov, keď štát privatizoval, nechal si 51%, tých zvyšných 49% niekomu patrilo. Tak napríklad ja som robil to, že 49% východoslovenskej energetiky, ktoré patrili nemeckému RWE, bolo predaných nemeckému E.ONu. Štát teda naďalej si nechal svoj 51% podiel. A za tento predaj, za to, že štát dal súhlas na tento predaj z toho nemeckého RWE na nemecký E.ON, som vypýtal do štátnej kasy 35 miliónov eur. 35 miliónov eur. Alternatíva by totiž bola kúpiť to celé, ale bolo to strašne drahé. Robert Fico takéto situácii čelil trikrát. V prípade stredoslovenskej energetiky, kedy 49% z niekoho išlo na český EPH, od niekoho išlo, asi Francúzi to vlastnili, išlo na český EPH. Potom pri SPP distribúcia, to isté, od Gaz de France a nemeckého Rurgas, sa mi zdá, išlo to na EPH, tých 49%, ani tam, aj tam dal súhlas, aj pri prvom dal súhlas, aj pri druhom dal súhlas a pri slovenských elektrárňach tiež dal súhlas, trikrát dal súhlas. No koľkokrát vybavil do štátnej kasy a koľko? Trikrát nula, pán Kaliňák, trikrát nula. Ja som jedenkrát vybavil 35 miliónov, 5-násobok celého Dubaju, alebo 4-násobok. Viete, takto sa hospodári s peniazmi. A práve pri tých slovenských elektrárňach Robert Fico dal súhlas na to, že sa to prevedie z dnešného pohľadu za smiešnú sumu, za 150 miliónov. Dnes, vďaka Robertovi Ficovi, Slovensko mohlo vlastniť a nevlastní 2/3 slovenských elektrární. Vlastníme len tretinu, nič tam nemôžeme do toho hovoriť. Manažerská kontrola bola odovzdaná pri tejto škandaloznej privatizácii v roku 2004 za čas Ivana Mikloša, to tiež treba povedať. Robert Fico mal šancu to zvrátiť v 2013 roku. Vtedy mohol povedať, ne chlapci, toto berie späť slovenský štát. Robert Fico mal plné ústa národnoštátnych záujmov. No a vtedy mohol doslova, že za babku
Za 150 miliónov eur mohol získať minimálne ďalšiu tretinu do štátneho vlastníctva. Dnes by mal štát dve tretiny a nespravil to. Ja si tak občas kladiem otázku, že tak ako, prečo to asi tak nespravil, ale to nech zodpovie on. No. Takže Robert Fico trikrát dal súhlas nejakým cudzím firmám na prevody. Trikrát inkasoval nulu. Ja som dal jedenkrát súhlas, vypýtal som si 35 miliónov. Mimochodom, 10 miliónov z tých 35 išlo na výstavbu parku v Rimavskej Sobote, priemyselného parku, už sa stavia. Ďalší príklad toho, ako treba znižovať regionálne rozdiely. Robotu treba dotiahnuť tam, kde je najväčšia nezamestnanosť. To je Rimavská Sobota. Žiadne také, že ľudia majú chodiť za prácou. Ne, ne, ne. Práca musí chodiť za ľuďmi. A počas môjho ministrovania, teda okrem už spomínaného Volva pri Košiciach, máme ešte Záborské pri Prešove, máme Sabinov, máme Rimavskú Sobotu, 4 priemyselné parky. No tak si teda kladiem otázku, že čo to teda vlastne chce byť, že vy idete takto tu na mimoriadnu schôdzu a keď 5 kontrol predtým ste odignorovali a tam išlo o 100-krát vyššiu sumu celkovo. No, že čo vás tu teda ako na tom, čo môže byť ten dôvod? A jediné, čo mi napadlo, že potrebujete prekrytie svinstva, ktoré tu teraz páchate. I čaká nás najvyššie zvyšovanie daní v histórii Slovenska. Akože ten balík, páni koaliční poslanci, to, čo máte v pláne, to je riadna okradačka. Všetkých, ktorí v tejto krajine tvoria hodnoty, idete skásnuť. Ale že všetkých. Okrem toho ešte idete im aj zobrať to, aby si mohli šetriť na dôchodok. Toto masívne poškodí slovenskej ekonomike. Masívne. Neviem, či ste už boli plnoletí v čase, keď ja som robil daňovú reformu, ale naštudujte si tie čísla, pán Kaliňák. Naštudujte si ich. V roku 2003, teda rok pred zavedením daňovej reformy, bol súčet všetkých základov dane všetkých právnických osôb približne 100 miliard korún. A v roku 2005, rok po zavedení daňovej reformy, teda s odstupom od 2003 do 2005 za 2 roky, tento súčet všetkých základov dane stúpol zo 100 miliard na 192. Na takmer dvojnásobok. A viete prečo? Nie kvôli rovnej dani. Lebo sme zrušili dan z dividend. Váš Kažimír, vtedy minister financií, ju zaviedol vo výške 7% a vy ju teraz idete zvýšiť na 10. Lebo vy si myslíte, že keď zvýšim sadzbu zo 7 na 10, tak budem aj v tom pomere, teda o polovicu viac inkasovať. Nebudete. Firmy vám to platiť nebudú. Ale keď sme zrušili dan z dividend, tak zrazu základ dane právnických osôb počas 2 rokov sa zdvojnásobil. To sú tvrdé dáta, nájdete to na stránke štatistického úradu alebo na stránke daňového úradu. Zdvojnásobil sa základ dane. To bola tá iskra a tá skutočná podpora ekonomiky, lebo ľuďom sa, firmám sa, alebo majiteľom firm sa neoplatilo tie peniaze, kade všade cez Cyprus a neviem čo, čistiť. A vy to teraz idete zabiť. Už ste akože hodne dokaličili tú rovnú daň a teraz to idete robiť ďalej. Preto sme na predposlednom mieste v Európe, lebo vy ničíte ekonomiku. Hádam, nemyslíte vážne, prosím vás pekne, že za to, že 40 ľudí nepísalo poctivo, kto kedy tam spal, že kvôli tomu je Slovensko na predposlednom mieste. To nemôžete myslieť ani vážne vy, keď ste schopní ako veľa rôznych výrokov. Nie. To, že sme na predposlednom mieste je, že vy beriete hodnoty tým, ktorí tvoria a dávate ich tým, ktorí netvoria. Celé vaše konsolidačné úsilie, ktoré tu dnes idete akože teda robiť, je len o zvyšovaní výdavkov. Vy nešetríte nikde. Nikde nešetríte, nič neznižujete. Ani počet úradníkov, ani žiadne nejaké dávky, nič neprehodnocujete. Nikde sa nezamýšľate, či štát by náhodou musel niečo robiť, nerobiť, alebo niekde platiť menej. Nie. Jediné, čo ste schopní, pýtať viac peňazí. Niečo pýtať, žmýkať. Žmýkať viac peňazí od ľudí, ktorí tvoria hodnoty. Chápem, vy musíte mať v náplni vašej práce a politickej ideológii, že fuj,
tí hnusní podnikatelia, ktorí vás mimochodom živia, hej, tak musíme ich skásnuť. Každý, kto tu zarába, každý, kto sa hýba, každý, kto si dovolí mať trochu viac ako ostatní, tak toho pekne skásneme. Až ho to omrzí. Až tie hodnoty tvoriť prestane, alebo ich bude tvoriť inde. Preto to je Slovensko od konca druhé v Európe. Pre nič iné, pán Kaliňák. Mám posledný 40 sekúnd. Ja sa tohto divadla spolu s mojimi kolegami zúčastňovať nebudem, my teda vás opustíme. Ja vám prajem plodnú debatu, páni, plodnú. Držte sa, hľadajte skutočne riešenia pre krajinu. Vy máte kľúče od miešačky a tí medzi vami, čo sú teda že chytrejší a trochu ešte dokážu aj sa zamyslieť nad niečím, tak budete vidieť 4 roky, Slovensko ostane tam, kde je touto vašou politikou, keď budete len a len rozdávať a žmýkať tých, ktorí tvoria hodnoty. Ďakujem vám pekne za pozornosť.